Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Premiér predloží návrh na odvolanie Michala Šimečku z postu podpredsedu Národnej rady. Šimečka tvrdí, že ide o pomstu za opozičnú prácu. Kamala Harrisová oficiálne prijala nomináciu demokratickej strany v amerických prezidentských voľbách. Zajtra jasno až polojasno, teplota maximálne do 36 stupňov. Veľké správy pre vás pripravili Kristýna Laceková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Premiér Robert Fico na koaličnej rade na budúci týždeň oficiálne predloží návrh na odvolanie predsedu opozičného progresívneho Slovenska Michala Šimečku z postu podpredsedu Národnej rady. Fico podľa vlastných slov nikdy nebude spochybňovať právo opozície mať pozície v Národnej rade na základe výsledkov parlamentných volieb. Predseda najsilnejšej opozičnej strany bol zvolený v Národnej rade za podpredsedu Národnej rady, ale takáto pozícia nie je viazaná na konkrétne meno, je viazaná na predstaviteľa opozície. A my sme presvedčení, že ak pán Šimečka najmladší organizuje a zneužíva verejné inštitúty, ako je protest na ochranu finančných záujmov vlastnej rodiny, tak v takomto prípade nemôže byť podpredsedom Národnej rady. Fico poukázal na to, že niektoré nadácie, ktoré získali peniaze od štátu, sú napojené na Šimečkových rodinných príslušníkov, ako je strýko, mama či partnerka. Nadácie podľa neho môžu pokračovať v činnosti, ale nie s prostriedkou štátu. Nie je podľa premiéra problém pre stranu získať potrebných 30 podpisov poslancov na Šimečkovo odvolanie. Tvrdí, že rovnaké stanovisko na odvolanie Šimečku má aj koaličná SNS, zároveň počkajú ešte na stanovisko strany Hlas SD. Útok na rodinu predsedu progresívneho Slovenska Michala Šimečku je len zastierací manéver a pomsta za opozičnú prácu. Vyhlásil to Šimečka v reakcii na vyjadrenia premiéra. Tvrdí, že predstavitelia koalície sa správajú ako komunisti, cenzurujú, kádrujú a útočia na rodinu. Ficová vláda pomsty má podľa Šimečku problémy a potrebujú týmto odviesť pozornosť. Na prípadné odvolanie Šimečku reaguje aj predseda SAS Branislav Gröling. Robert Fico v snahe pomstiť sa stratil akékoľvek zábrany. Ak príde k odvolaniu Michala Šimečku z postu podpredsedu Národnej rady, mali by sme byť v rámci parlamentnej opozície jednotní. Preto navrhujeme spoločný postup opozície. Zdať sa predsedov a podpredsedov výborov, ktorý bude prvým krokom, ako ochromiť fungovanie parlamentu. Prezident Peter Pellegrini sa v najbližších dňoch stretne s premiérom aj politickými lídrami. Chce s nimi diskutovať o zmiernení slovenskej spoločnosti. Hlava štátu tvrdí, že niektorí politici si chcú spravodlivosť vydobiť na námestiach. Právo ľudí zhromažďovať sa a opozície zvolávať ľudí do ulíc podľa vlastných slov rešpektuje. Pellegrini si však myslí, že práve opozičné protesty prispeli k rozdeleniu Slovenska. Prezident deklaroval, že vníma kritiku na adresu ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej za personálne výmeny v kultúrnych inštitúciách. Súhlasím, že pri odvolávaní sú dôležité aj spôsoby a argumentácia, ktorá má zodpovedať úrovni 21. storočia. Ale zároveň podotýkam, že takýchto zmien sa nielen v tomto, ale vo všetkých iných rezortoch udialo v slovenskej histórii neúrekom. A dokonca sám riaditeľ Slovenského národného divadla bol odvolaný z funkcie aj za minulej vlády vtedajšou ministerkou kultúry z Olano a nevzbudilo to vôbec žiaden rozruch. Vyjadril sa aj ku kritike na ministra spravodlivosti Borisa Suska pre jeho rozhodnutie podať dovolanie v prípade Dušana Kováčika a prerušiť jeho výkon trestu odňatia slobody až do rozhodnutia Najvyššieho súdu. Považujem za najdôležitejšie zdôrazniť, tak ako som to už urobil, že o vine a treste môžu v demokratickom a právnom štáte rozhodovať výlučne súdy, nie politici, ale ani ľudia na námestiach. A preto verím, že Najvyšší súd v tejto veci rozhodne čo najskôr. Hlava štátu už v lete avizovala, že chce o aktuálnej situácii diskutovať. Na stretnutie Pellegriniho vyzývala aj opozícia. Majetková kriminalita za prvých 7 mesiacov tohto roka oproti rovnakému obdobiu roku 2023 klesla asi o 1000 trestných činov, povedal Tibor Gašpar z Osmeru. Reagoval tak na kritiku opozície, že zmeny v trestných kódexoch spôsobili zvýšenie kriminality. Majetkové priestupky páchajú podľa Gašpara najmä ľudia zo sociálne slabších vrstiev spoločnosti, preto by takáto úprava nepomohla. Týmto ľuďom drakonická pokuta podľa neho uškodí. Gašpar podotkol, že ak niekto ukradne majetok vo vyššej
hodnote, ako je maximálna výška pokuty, musí okrem zaplatenia pokuty nahradiť aj škodu. Argumentácia reťazcov o zvýšení počtu krádeží je podľa neho založená na pocitoch. Keď vám kladiem vo verejnom priestore otázku, z čoho čerpáte, tak odpoveď od jednej moderátorky bola, že majú taký pocit v potravinovom reťazci. Takže oni vychádzajú z pocitov potravinového reťazca, že došlo k zvýšeniu kriminality. Opozičná strana SaS a Hnutie Progresívne Slovensko avizovali, že sa trestný zákon pokúsia v parlamente zmeniť. Upraviť by chceli aj maximálnu výšku pokuty za priestupok proti majetku. Tá je aktuálne nastavená na 331 eur. SaS si vie predstaviť hranicu zvýšiť na 2000 eur. Pre deravé potrubia sa na Slovensku stráca takmer tretina pitnej vody. Stav vodárenskej infraštruktúry je nevyhovujúci a dostáva sa na kritickú úroveň. Vyplýva to z kontroly Najvyššieho kontrolného úradu. Problémom sú najmä obrovské straty pitnej vody. Ročné úniky sa na Slovensku podľa NKÚ dostávajú nad 51 miliónov kubíkov spracovanej pitnej vody. Úrad spresnil, že ak by vodárne zmodernizovali zastarané a deravé vodovody, tak v spoločnosti by mohli desiatky miliónov stratených kubíkov pitnej vody dodávať domácnostiam zadarmo, či za symbolické euro. Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora nesúhlasí s navrhovanými zmenami zákona o zálohovaní jednorazových obalov na nápoje a dôrazne ho odmieta. Proti návrhu zákona z dielne Ministerstva životného prostredia sa doteraz vyjadrili aj opozičné strany a pripomienky si uplatnilo aj Ministerstvo financií. Komora vyhlásila, že novela zákona o zálohovaní je protizákonná, protiústavná a v rozpore s právom Európskej únie, pričom rezort ju s nikým nekonzultoval. Správca zálohového systému nie je štátny a štát na neho neprispel podľa komory jediným centom. Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora označila navrhované prevzatie manažerskej kontroly za vyvlastnenie bez kompenzácie, čo je v úplnom rozpore so slovenským aj európskym právom. Rezort životného prostredia má podľa komory kontrolné právomoci na mimoriadne vysokej úrovni aj mimo navrhovanej novely a preto neexistuje dôvod na takýto krok. Diaľničná patrola Národnej diaľničnej spoločnosti zasahovala v prvom pol roku tohto roka pri vyše 14 tisíc incidentoch na cestách v správe NDS. Pri zásahoch najazdila takmer 1,5 milióna kilometrov. Diaľničná patrola zasahovala najčastejšie pri poruchách vozidiel, a to takmer 6500 krát. Z toho pomohli opraviť vyše 1300 defektov. Služba diaľničnej patroly funguje od roku 2015. Kamala Harrisová oficiálne prijala nomináciu demokratickej strany v amerických prezidentských voľbách. Počas príhovoru na záver zrazu demokratickej strany v Chicagu prislúbila, že bude prezidentkou všetkých Američanov. Vo svojom príhovore vyzvala okrem zjednotenia aj na odmietnutie Trumpa a prislúbila, že sa nebude líškať diktátorom ako on. Republikáni sa snažia Harrisovú vykresľovať ako komunistku a nebezpečnú liberálku. Trump počas kampane útočil okrem iného aj na jej etnickú príslušnosť. Na leteckej základni NATO pri meste Geilenkirchen na západe Nemecka je v platnosti pohotovosť druhého najvyššieho stupňa z dôvodu možnej hrozby. Aktivovaný stupeň bezpečnosti znamená, že došlo k incidentu. Prípadne potvrdzuje vysokú pravdepodobnosť teroristického útoku. Nemeckú vojenskú základňu v Kolíne nad Rínom minulú stredu na niekoľko hodín uzatvorili počas vyšetrovania podozrenia zo sabotáže. Hovorca základne v Geilenkirchene však uviedol, že medzi týmito dvoma incidentami nie je spojitosť. Slovenská reprezentantka v rýchlostnej kanoistike Bianca Sidová postúpila na svetovom šampionáte v neolympijských disciplínach v uzbeckom Samarkande do finále disciplíny K1 na 1000 metrov. 20-ročná Sidová obsadila v úvodnej rozjazde tretie miesto, v finále je na programe zajtra po 14. No do finále disciplíny K2 na 1000 metrov postúpila aj mužská loď v zložení Milan Dörner a Ákoš Gačal. Slovenský futbalista Milan Škriniar nefiguruje v nominácii Paríža Saint-Germain na dnešný zápas druhého kola Ligue 1 proti Montpellieru. 29-ročný obranca bude na základe rozhodnutia hlavného trénera Luisa Enriqueho sledovať duel z tribúny ako zdravý náhradník. Kapitán slovenskej reprezentácie si nezahral ani v úvodnom zápase sezóny. Počasie.
Noc bude jasná s teplotou 18 až 8 stupňov, zajtra bude podobne ako dnes, jasno až polojasno, z rána ojedinele hmla. Teplota sa vyšplhá na 31 až 36 stupňov, na Orave pod Tatrami a na severovýchode bude okolo 29 stupňov. K tomu zafúka slabý vietor. Veľké správy pre vás pripravili Kristýnka Laceková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.